Vítam ťa, milý poslucháč, pri ďalšej creepypaste. Dúfam, že sa ti bude páčiť, ocením nejakú interakciu, like, odber, prípadne nejaký komentár. Kód 404. Bola hlboká noc a byt pohltilo hrobové ticho. Sedel som sám na gauči, v ruke som držal pohár vody a televízor v rohu miestnosti osvetľoval steny slabým modrastým svetlom. Pozeral som dokument, ale v skutočnosti som nevnímal, o čom je. Oči sa mi zatvárali. Únava ma pomaly premáhala. A potom obrazovka náhle zhasla. Nestihol som ani žmurknúť. V miestnosti zavládla dokonalá tma, ktorú rušil len slabý oranžový svit pouličnej lampy. Zamračil som sa. Možno vypadol signál. Natiahol som sa po ovládač a stlačil tlačidlo na zapnutie. Nestalo sa nič. Skúsil som iné tlačidla, takisto nič. Potom sa obrazovka znova rozsvietila, no na obrazovke bol iba biely podklad a uprostred jediný text. Kód 404. Začudoval som sa a obočie sa mi zvráštilo, a vravím si, že to mi nič nehovorí, no nebol to klasický error kód, aký sme občas videli pri výpadku signálu, alebo ak niečo sa pokazí, tak vám naskočí error kód. Zamyslene som sledoval obrazovku. Prešlo niekoľko sekúnd, potom sa text začal meniť. Pripojenie je nadviazané. Pripojenie k čomu? Obrazovka zablikala a objavil sa na nej záber mojej obývačky. Zamrzol som na mieste. Nebola to žiadna náhodná scéna z filmu. Bol to ten istý priestor, v ktorom som sedel. Presne tak, ako som ho videl vlastnými očami. Studený pot mi vystúpil na chrbát. Nevedel som, čo mám robiť. Otočil som hlavu doľava, nič. Otočil som hlavu doprava, stále nič. Nikoho som nevidel, žiadna zmena. Ale v televízii sa niečo pohlo. Zatajil som dých. Obraz bol síce rovnaký, moja obývačka, môj gauč, môj stôl, ale za mnou stála nejaká postava. Vysoká, vychudnutá, trochu rozmazaná, ako by bola len nejakým tieňom alebo zväčšeninou môjho odrazu. Vyzeralo to tak. Pomaly zdvihla ruku a zaklopala mi na plece. Nie na obrazovke, ale v reálnom svete. Moje srdce mi vynechalo úder. Koža mi strpla od strachu. Celé telo ochromilo niečo temné a neuchopiteľné. V ušiach mi neuveriteľne hučalo. Hlava mi kričala, aby som sa neotáčal. Cítil som to. Niečo stálo tesne za mnou. Blízko, príliš blízko. Prsty mi vystrelili k ovládaču a vytrhol som z neho batérie. Obrazovka zablikala, obraz sa rozmazal. V tej sekunde som to videl naposledy. Kód 405. Chyba. Subjekt si všimol pripojenie. Odpojenie v procese. Všetko zhaslo. Sedel som tam sám v úplnej tme a nevedel som, čo mám ďalej robiť. No jedno som vedel určite. Televízor už nikdy viac nezapnem.